prekrásnom prostredí Jánskej doliny v závere prázdnin táborovali deti z detského domova v Liptovskom Hrádku. No nebol to len taký obyčajný tábor. Na začiatku sme boli oslovení spoločnosťou Anex, to je informatická firma z Bratislavy, ktorá si vyberala na spoluprácu konkrétne detský domov podľa projektu. Takže boli sme úspešní, vybrali si nás a keď sme analyzovali vlastne, v čom by tá spolupráca mohla byť prospešná, tak aby sa pomohla aj deťom a samozrejme aj zamestnancom, aby vlastne naplnila požiadavky aj tejto spoločnosti, tak sme sa dohodli, teda, že spoločnosť dovybaví detský domov, ale zároveň bude prospešná aj pre rozvoj pre deti a tak nás napadlo, že by sme zorganizovali takýto počítačový tábor, kde by sa deti jednak aj zahrali, ale veľa vecí naučili. Deti mali každý deň rozdelený. V dopoludňajších hodinách sa venovali výučbe. Po dobrom obede nasledoval zaslúžený oddych, relax a zábava. Po obede vlastne chodievame na výlety po Liptove. Deti absolvovali program v Skanzene, na Permone. Takisto sme absolvovali vychádzku do Janskej doliny. To znamená, že našou úlohou v obednejších hodinách je zabezpečiť ten voľnočasový program detí v spolupráci so zamestnancami firmy Anex. A ako sa v tábore páčilo samotným deťom? Pre mňa je prínosom to, že inteligentní ľudia dokážu naučiť niečo úplne nové, mladé deti ako sme my. A vlastne sa mi to tu páči úplne všetko, pretože jednak máme do obeda doučovanie a vlastne po obede vlastne tie výlety a tie rôzne aktivity. No ja mám odtiaľ to zážitky, že sa môžem dačo naučiť nové o počítačoch, lebo v škole to nerobíme. Tam na počítačoch sa len hráme, robíme, kreslíme si a páči sa mi tu dobre. Mne sa to tu páči. Robí mi to také, že naučíme sa niečo nové s počítačami, chodíme na prechádzky. Všetci zúčastnení odchádzali z tábora nielen o poznanie vzdelanejší, ale aj plný zážitkov a príjemne strávených chvíľ v lone liptovskej prírody. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian.